pokiaľ je pacient zaintubovaný, tak toto naozaj neprichádza do úvahy, jasné? Tak ako, stíhame? To mi povedz ty. Čo sa deje? Nič. Naozaj si v poriadku? Áno, len toto prostredie mi ako si... Ale... Čo je zamknuté? Haló? Haló, kto je tam? Ivanka? Dušan? Čo tam robíte? Čo sa zamyká? Valika, čo sa tam zamykajú? Valika, máme nejaký náhradný kľúč, lebo... Dušan, Ivanka... Valika, už je to v poriadku, otvorili.